skupina Elán je natolik populárny na Slovensku i v Čechách, že každý je pozná a jej hity stojí za to hráť. Skupina Elán má množstvo výborných hitov, ktoré vedia osloviť mladšiu i staršiu generáciu a vedia vytvoriť skvelú atmosféru na rôznych akciách. Nech hovorí, kto chce, čo chce. Elán je najlepšia slovenská kapela a pre mňa je výzvou spievať skladby Božieho narodenia. Elánske texty sú také dobré, že sa s nimi dokážeme stotožniť. Študovala som na konzervatóriu, odbor kompozícia, dirigovanie a potom študovala na Vysokej škole muzických umení. Prevažne sa venujem komponovaniu pre deti, ako hudobný pedagóg, ako zborový dirigent. V Elán kontrabande hrám na klávesové nástroje a som rada, že môžem hrať v tejto kapele s veľmi muzikantami. Asi 17-ročný som začal hrať s Marikou Gombitovou, s ktorou som robil prvé nahrávky. Potom to bol Peter Naď a skupina Indigo. Počas toho som hral aj s Vašom Patejdlom, Lacom Lučeničom, Jožom Rážom, Darinou Rolincovou. Nesmiem zabudnúť ani na Roba Grigorova. Najmenších kapel môžeme menovať skupinku Modus, Mariku Gombitovou,
Dalibora Jandu s prototypom, potom orchester Pavla Zajačka, The Electric Blues Band s Lubošom Procházkom. No a teď sa teším na spolupráci s týmto skvelýma muzikantama. Elan Kontraband. Od 14 rokov hrám v rôznych kapelách, ale z tých známych je rozhodne najznámejšia Indigo Petra Naďa. A potom zhodná spomenúť je kapela Liquid Boogie Roll Pala Chodovku.